Reza Parasteš sa preslávil ako iránsky Lionel Messi. Jeho podoba so slávnym futbalistom je neuveriteľná, čo mal využiť aj pri známostiach s nežnejším pohlavím. Údajne do postele dostal viac ako 20 žien, ktoré si mysleli, že strávili noc s fenomenálnym futbalistom. Reza však obvinenia rázne odmieta a hodlá očistiť svoje meno, hoci aj súdnou cestou. Po jeho srdcervúcej obhajobe na sociálnych sieťach sa však o neho začali ženy zaujímať ešte viac a dostáva stále nové a nové ponuky na noc s najgeniálnejším futbalistom všetkých čias. To je... Veľmi sa musí podobať, nie? Aby som si už naozaj... Si ho nevygooglila, naozaj sa veľmi Fakt? Podobá. Fakt? Nevygooglila som si ho. No, ale podobnosť... Z minulého týždňa naozaj čerstvý zážitok. Bola som v čistiarni. Za mnou stála taká staršia manželská dvojica. A tá pani inak celkom milá ma tak oslovila a povedala, že je rada, že ma teda vidí takto naživo. Raz nám v Tatrách povedali, že sú radi, že ma vidia živú. A že čo poviem, či sa podobáme, lebo že jej ľudia veľa hovoria, že sa my dve podobáme. A keď povedala, že vyzerám, ako keby teda som jej z oka vypadla, alebo ona mne z oka vypadla, tak ten muž tak za ňou stál, celý čas to tak utrpne počúval. A keď naozaj povedala, že z oka vypadla, tak povedal, Helga, neurážaj. Ja som si pozrel tie fotky tiež, som si pozrel, lebo povedzme si úprimnejšie, ale keby prišiel za mnou ozaj Leo Messi, no, tak ja by som asi neodmietol. Ale ak tento Reza sa podobá, tak potom fakt Tomáš môže byť dvojník Jasona Stathama alebo Dwayna Rocka Johnsona a toto je Richard Gere. Takže... No. Richard Motak Gere. Richard Motak Gere. Že si ma oprišiel, Mišo. Ale pokiaľ ide o tú podobnosť, mne sa nedávno stalo, že boli sme s manželkou na nejakom výlete pri Rajeckých Tepliciach. Hľadali sme takzvaný stratený budzogaň, tam je. Netušili sme, že treba ísť tak ďaleko a že treba ísť tak do kopca. No tak celý uznojený, uzmorený sme sa tam konečne k tomu skalnému útvaru dostali a tam svieža ako kvetinka, neviem prečo, bola taká dáma v stredných rokoch a tak sa na mňa spoteného, uznojeného pozerala a povedala, neviem, či viete, ale dosť sa podobáte na pána Leška. A ja som si povedal, no nie, ešte teraz konverzovať pri tom všetkom, tak som tak ako odvrkol, a to je kto? A ona mi povedala, no to je taký pán, čo sa nechce priznať, že kto je. Ale stále lepšie, ja som bol v potravinách minule a tiež došla za mnou jedna a mne hovorí, že hej, že ste to vy. No, ja neviem, no dúfam, no, mohol by som aj ten pri syroch. A niektorí milovníci psov, vraj sa stáva, že sa pán začne podobať na psa. Možno, že pes na toho pána, tak ja neviem, čo je lepšie. A bol tam ten budzogaň, čo to je? Hoci bol stratený, našli sme. Lebo mne môj starý otec hovoril, že ja som chodil 100 kilometrov do školy pešo a predstav si, vnúk môj, keď som tam prišiel, tá škola tam nebola. Ale... Tá... Ideš z iného uhlu pohľadu, za to hovorí Tomáš? Nie, ja len, že tá podobnosť je niekedy, že to je naozaj o tom, že kto sa díva, lebo niektorí ľudia vidia podobnosť. Mne sa stalo, sme boli niekde takto na výjazde so stand-upom a sme boli v takej nejakej reštaurácii a tak privedľa, že som stojal za taký pán, že... A ja už som vedel, že je zle. A on že, nie. A on že, tak asi áno. A on že, nie, to není možné. A on že, tak... A on že, ty to naozaj vy? A on že, tak... Pravdepodobne áno. A on že, to je neuveriteľné, že počujeme sa 10 minút predtým sme sa tu o vás rozprávali. Že dúfam, že v dobrom. A on že, môžem to tak povedať. A on že, čongor kašete. Počujete, ale... To nebol koniec, lebo on bol takýto to a ja sa dajím, tak čo nepoukazujem, rozumiem, no. Že
Hovorím, že ja hovorím, tak som tak dal hrdo, že osobne. A on teda, že dáme fotku, hovorím, dajme. Tak sme dali fotku všetko a počujte, a teraz sme dali tú fotku a prešiel deň a zrazu večer mi piplo na Messengeri, na Facebooku správa, že tum, ale však to nie ste vy. A ja teraz pozerám, že čo, tak píšem, no že nie, že jak, že nie, však na tej fotke to som ja. A on, no dobre, ale vy nie ste Čongor Kašaj. A hovorím, ale ja som aj netvrdil, že som Čongor Kašaj. A on, ale tak ste sa tvárili. A ja hovorím, že som sa úplne tváril toto. A on hovorí, no tak ale, čo som mal robiť? A on, že, tak ale jak má potom človek spoznať, že či to je naozaj sný Čongor Kašaj? A my si začali písať a hovorím, no tak musíte akože si to overiť, že keď ste si boli priložili fotku a toto. A on potom tak, také ticho bolo a potom mi napísal, že ale nevadí vám, keď vás použijem tú fotku, lebo ja som sa už chválil kamarátom, že som stretol Čongora Kašaja, keby vám nevadilo, že keby ste, že nechali tak a sa nepriznali, že to nie ste vy. Tak hovorím, že viete, že hovorím, ja môžem, ale čo keď sa ozve naozajstný Čongor Kašaja? A on si nebude pamätať.